Hallo! Ako časujeme slovesá v nemčine? Najprv si predstavíme osoby. Ich, ja, du, ty, er, sie, es, on, ona, ono, wir, my, ihr, vy a sie, oni alebo vy pri vykaní. Teraz si vezmeme sloveso machen, pričom koncovka n, teda prípona n, je neurčitok. Ten odstránime a vznikne nám koreň slovesa mach. Následne za ten koreň slovesa pridáme koncovku, ktorá závisí od danej osoby. Teda napríklad pri prvej osobe jednotného čísla je vždy koncovka e, teda ich mache, ja robím. Pri druhej osobe jednotného čísla je to st, teda du machst, a tretia osoba jednotného čísla je to vždycky t, takže er, sie, es, macht. A takto následne pokračujeme so všetkými osobami, ktoré uvidíte hneď tuto vypísané. Viac ohľadom tejto témy nájdeš na mojom YouTube channeli, takže link máš v bio. Bis bald, čau!